Učiteľky našej spolužiačky tam plakali pri pohľade na vlasy, ktoré tam sú, na topánky, na všetky tie veci, ktoré sú tam ako v múzeu, a Milan si stále niečo hundral, že toto nie je pravda, alebo že to tak vôbec nebolo, alebo sa stále len usmieval a uškrňal. Keď vidíme na ňom teraz ten arogantný uškrn, ktorý často používa pri diskusiách, tak to mal už vtedy. Milan, keď sme sa dozvedeli, že tam ideme, že je taká exkurzia, tak stále mal nejaké také pripomienky, že no, dobre, že uvidíme. Keď nám rozprávali, koľko ľudí tam zomrelo, koľko ľudí tam bolo, tak on stále bol presvedčený skalopevne o tom, že nie je šanca, aby tam toľko ľudí bolo, že tam mohlo maximálne pár ľudí zomrieť a že oni tam vlastne len pracovali a nechcel pripustiť, že by ich tam zomrelo milión. Sabo k sebou. Podcast Miša Saba. Ľudia, ktorých chce počúvať, názory, ktoré ho zaujímajú a otázky, ktoré túži položiť. Milan Mazurek, bývalý poslanec Národnej rady Slovenskej republiky. V septembri 2019 ho Senát Najvyššieho súdu odsúdil pre rasistické výroky na adresu Rómov. Po strate poslaneckého mandátu sa vrátil do parlamentu ako poslanecký asistent. Aktuálne opätovne kandiduje za stranu Kotlebovci, ľudová strana Naše Slovensko, ktorá ho zaradila na posledné 150. miesto kandidátky. A tak má šancu prekrúžkovať sa a vrátiť sa do poslaneckých lavíc. Jakub Benko, redaktor denníka SME a dokumentarista organizácie Postbellum, ktorá spracováva príbehy ľudí aj z obdobia druhej svetovej vojny a holokaustu. Bývalý študent súkromnej strednej odbornej školy, odboru právo a podnikanie v Poprade. Poznáme rečníka, vieme, o kom bude reč. Ja som Mišo Sabo a vy vítajte pri počúvaní mimoriadneho podcastu. V tejto epizóde budete počuť svedectvo bývalého spolužiaka. On bol za to, aby napríklad sa uzakonil farmársky zákon, že keď príde nejaký občan na pozemok tvojho domu, takže ho môžeš zastreliť. A zároveň bývalého kamaráta Milana Mazureka. Tvrdil to, čo Kotleba vtedy, že najlepšie bude, keď zrovnáme všetky osady zo zemou. Sabo sebou. Jakub, vítaj. Ďakujem pekne. V piatok 21. februára si publikoval blog s názvom Mazurek ma inšpiroval. Prešlo ma to vo Osvienčime. Sú to tvoje spomienky na strednú školu. Prečo si sa rozhodol publikovať tento blog práve teraz, týždeň pred parlamentnými voľbami? Malo to viacero dôvodov. A samozrejme, netajím sa tým, že som to schválne dal čo najbližšie k voľbám von, pretože mám pocit, že každá ďalšia nejaká malá kauza vie prekryť tie posledné nejaké novinky a ľudia na Slovensku často zabúdajú na to, čo bolo pred šerom. Ale poďalšie som považoval za takú povinnosť nejak vyjadriť to, čo si ja pamätám o Mazurekovi a o tom, aký je človek, keďže je možnosť, že sa opäť dostane do parlamentu, aj napriek tomu, že bol pravoplatne odsúdený. A taktiež ma trošku už, nie že nebavila, ale trošku mi vadila tá taká negativita, taká nenávisť voči Kotlebovcom v tom zmysle, že veľa ľudí označí za fašistov, ale tým to končí a oni samozrejme útočia naspäť. Ja som v tom blogu schválne nešiel po nejakých nadávkach, po nejakých označeniach, neoznačil som ho žiadnym nejakým prívlaskom, nič som mu nepovedal v podstate škaredé, len som chcel zhodnotiť svoj názor na neho a zároveň dať spomienky, ktoré sú moje, a nehodnotil som jeho činy nejaké zo súčasnosti alebo z posledného obdobia. Čiže mal som pocit, že by to mohlo niektorým jeho voličom potenciálnym pomôcť v rozhodovaní potom. Čítajú voliči Kotlebovcov SME? Myslím si, že áno, keďže SME, nie všetci samozrejme, ale myslím si, že nejaký áno, pretože SME je predsa len najväčší denník na Slovensku a tento text vidia aj v tlačených novinách nakoniec. Čiže myslím si, že nejakým spôsobom sa môže k ním dostať. Preto sme aj zhodnotili v redakcii, že ho nebudeme zamykať, že nebude pre predplatiteľov, pretože tam asi je veľmi malé percento tých predplatiteľov, ktorí sú zároveň voliči Kotlebu alebo Mazureka. Čiže sme ho odomkli, aby bol prístupný pre všetkých. A dúfam teda, že sa dostal aspoň k nejakým jeho voličom. Lebo ja som tvoj blog zdieľal na svojom facebookovom fanpage a objavila sa tam jedna užívateľka menom Saša, ktorá ho pochybnila, v podstate vyvrátila všetko, čo ty si napísal. Potom som jej okrem tvojho blogu poslal aj link na článok denníka N, v ktorom bol rozpísaný celý prípad jeho odsúdenia. A ono je ťažké bojovať s niekým, kto číta hlavné správy a magazín 1 a sleduje Kultúrblok. Preto sa pýtam, že či si myslíš, že to padne na úrodnú pôdu, to tvoje rozprávanie. No, často počúvam alebo čítam názory, ktoré hovoria o tom, že
aj voliči LSNS sú v podstate rovnakí ako ľudia, ktorí za nich kandidujú. Ale ja tak nejak asi naivne verím, že to tak nie je, že neverím tomu, že 12%, ktoré majú v prieskumoch často, z tých ľudí je proste takto rozmýšľajúcich, ako je Mazurek alebo Kotleba a tak ďalej. Že jednoducho odmietam uveriť tomu, že všetci sú až tak zahľadení do tých konšpirácií a všetci čítajú len tie nemainstreamové tie konšpiračné plátky ako hlavné správy a tak ďalej. Čiže áno, samozrejme majú extrémistických ľudí aj medzi voličmi, ale odmietam uveriť tomu, že všetci sú extrémisti a všetci sú radikáli, ktorí rozmýšľajú nad tým, že ich pôjdu voliť. Pevne v to verím tiež. Milan Mazurek je vôbec prvý prípad na Slovensku, keď súd niekoho zbavil poslaneckého mandátu, okrem toho, že bol teda odsúdený za rasistické výroky o Rómoch v žilinskom rádiu Frontinus, za čo musel zaplatiť aj 10-tisícovú pokutu. Je známy aj za výtržnosti, keď minimálne pokrikoval po moslimskej rodine, zúčastňoval sa protestov proti islamizácii Európy, na sociálnej sieti obhajoval Hitlera. V minulosti už o Mazurekovi podobne ako ty prehovoril aj iný kamarát z detstva, volá sa Martin Čupka, s ním vyrastali spolu v Spiskej Belej, odkiaľ Mazurek pochádza. Podľa neho Mazurek chválil Adolfa Hitlera, Wehrmacht boli super chlapi, Hitlerjugend bolo dobré, obhajoval Tretiu ríšu, sympatizoval s názormi, že cigáni sú paraziti a treba s ním urobiť poriadok. Rusi a partizáni boli svine a plynové komory sú výmysel. A tu sa dostávame k tebe. Kedy si sa prvýkrát stretol s Milanom Mazurekom a ako si na neho spomínaš? To bol rok 2010, keď sme nastúpili na strednú školu. On bol o rok starší, on už rok predtým študoval na Gimply v Poprade. A neviem, prečo odišiel, ale jednoducho prišiel k nám a tým, že bol o rok starší, tak sme ho možno tak brali, že je aj nejaký skúsenejší alebo nejaký rozhľadenejší, ale on to aj tak nejak dokazoval, že v podstate od prvých hodín sa tak ukazoval, že má veľa vedomostí z viacerých sfér a zároveň bol veľmi sčítaný. Vždy vedel nájsť nejaký argument alebo protiargument na niečo, keď mu niekto niečo vysvetloval, ale v podstate tie prvé hodiny alebo prvé týždne, prvé mesiace sme ubrali ako normálneho spolužiaka, lebo nevieš zhodnotiť človeka z toho prvého pohľadu. Zároveň je taký paradox, že on vtedy vyzeral v podstate úplne inak, on mal vlasy po plecia a nosil len černé oblečenie alebo maskáčové, tomu teda asi ostalo. Ale bol veľmi taký utiahnutý, taký až hamblivý, mám pocit. Vôbec sa tak neprejavoval krikom alebo niečo. Skôr sme ho spoznávali v takých súkromných konverzáciách, že som s ním niekde sedel a som sa s ním bavil a sme sa rozprávali o rôznych témach, tak vtedy sa vedel prejaviť, ale nikdy nebol taký, aspoň tie prvé mesiace alebo prvý pol rok školy, že by sa postavil pred triedu alebo že by si dovolil niečo povedať učiteľke, že by prejavil svoj nesúhlas. Ono to v podstate všetko tak nejak gradovalo až potom. Titulok toho tvojho blogu, o ktorom sa rozprávame, znel, pripomínam to, Mazurek ma inšpiroval. Čím? Inšpiroval ma práve tým, ako keď sme sa bavili, že čo všetko mi vedel on povedať a v čom všetkom bol ako keby doma. Čiže to my sme sa nebavili, samozrejme, ja som vtedy nič netušil o tom, alebo nerozbral som s ním témy ako druhá svetová vojna, alebo Hitler, alebo imigranti, alebo Rómovia. My sme sa bavili o normálnych veciach z takých študentských čias, či už také klasické spoločenské veci, ako šport, umenie, kultúra. My sme sa nezachádzali do takých debat, lebo sme nemali prečo, my sme netušili, že on sa v takom niečom vyzná, ale on v každej jednej téme, aj takej, ktorá sa netýkala politiky, netýkala sa histórie, vedel povedať svoj názor a vedel povedať tak pekne, že tak zrozumiteľne. Že keď mi niečo povedal, tak som si povedal, OK, vieš, o čom hovoríš. Čiže pôsobil sčítano a inteligentne. Áno. Mm-hmm. Preto ja ako 15-ročný som mal pocit, že takto nejak by sa mal vyjadrovať človek, ktorý už je na strednej škole alebo chce ísť na vysokú školu. Mm-hmm. V prvom ročníku ste boli na exkurzii v Osvienčime, v najväčšom nacistickom koncentračnom tábore, kde v priebehu druhej svetovej vojny zomrel cez 1 000 000 ľudí. Aké to tam bolo? Je to také zaujímavé, že už v prvom ročníku v podstate ako 15-ročných nás zobrali do koncentračného tábora. Samozrejme ten pocit tam je taký, je veľmi zlý človek, ktorý tam príde a ktorý počúva ten výklad a ktorý vidí na živote veci. Má taký veľmi stiesnený pocit až takého strachu alebo takého smútku. Ani v podstate nevieš, odkiaľ ten smútok prichádza, ale je to veľmi ťažké tam vôbec byť. Samozrejme naše učiteľky, naše spolužiačky tam plakali, či už pri pohľade na vlasy, ktoré tam sú, na topánky ľudí, na všetky tie veci, ktoré sú tam ako v múzeu a potom nás obrali do tých barakov. A bolo veľmi ťažké tam byť, tam rovým bol, ešte doteraz si pamätám, že bolo také škaredé počasie, čiže to ešte umocnilo. A nemyslím si, že človek, ktorý tam príde, sa môže cítiť dobre.
v takomto prostredí, absolútne nie. A ako sa správal Milan Mazurek? Milan už predtým mal také náznaky, že keď sme tam šli, keď sme sa dozvedeli, že tam ideme, že je taká exkurzia, tak stále mal nejaké také pripomienky, že no, dobre, že uvidíme, ale nejak to akože nerozobral ďalej, až potom tam v tom koncentráku, keď nám robil výklad, ten sprievodca po tábore, tak Milan si stále niečo hundral, stále také mal pripomienky k tomu, ale skôr také, že by to pošepkal alebo niekomu zo spolužiakov, že toto nie je pravda, alebo že to tak vôbec nebolo, alebo sa stále len usmieval a uškrňal. V podstate, keď vidíme na ňom teraz ten arogantný uškrn, ktorý často používa pri diskusiách, tak to mal už vtedy. Čiže nejaká vec, ktorá mu nesedela, alebo ktorej mal svoj názor, tak pri tej sa tak zatváril, že no dobre, hovor si, čo chceš, že ja si myslím niečo iné a že to tak vôbec nebolo, ako mi tu hovoríš. A hlavne pri tých číslach bol veľmi skeptický, keď nám rozprávali, koľko ľudí tam zomrelo, koľko ľudí tam bolo, tak on stále bol presvedčený skalopevne o tom, že nie je šanca, aby tam toľko ľudí bolo, že tam mohlo maximálne pár ľudí zomrieť a že oni tam vlastne len pracovali a aj to si nie je istý, že či boli v takých podmienkach, ako sa prezentuje. Čiže v podstate spochybňoval takmer všetko, čo tam bolo, alebo pripúšťal samozrejme, že tam boli nejakí väzni a tak ďalej, ale vôbec nechcel pripustiť, že by ich tam zomrelo milión. Písal si, že potľapkával baraky. To bola taká teatrálnosť, lebo tým, že išiel ten výklad toho sprievodcu ďalej a ďalej, tak on už bol taký, že ono ani nebude počúvať, takže sa držal tak vzadu a skôr tak nejak akože obzeral si prostredie, chodil tam medzi tie, aj medzi baraky, aj medzi tie príšne v tých barakoch a tak akože ich potľapkal. Podľa mňa to bola len teatrálnosť, že chcel ukázať, že on má iný názor na to a že musel ukázať to také svoje, neviem, či rebelstvo, alebo ako to nazvať. Čo ti išlo v hlave v tom momente, keď si to sledoval? My sme tam mali taký krátky konflikt, ja som proste trošku na neho vybehol, že to hádam nemyslí vážne, čo robí, aj viacerí spolužiaci, lebo v triede sme nemali nikoho takého, ako bol on. Ale on nebol taký, že by išiel do hádky prudkej, on nebol taký, že agresor alebo niečo, to skôr my sme ho nejak sa snažili zahriaknúť, ale potom sme sa ho snažili nevšímať, lebo to sa nedalo v podstate. O čom sa budem s ním hádať, keď už tam nevidí a nechce priznať veci, ktoré tam boli, tak neviem, ako by som sa s ním mohol vyhádať a dokázať mu, že je niekde inde pravda, ako on si myslí. Do konfliktu však neskôr išiel. Keď hovoríš, že v Osvienčime sa s vami nepúšťal do konfliktu, tak na škole áno, prišiel do konfliktu s učiteľkou dejepisu opakovane, pretože, ako píšeš, neveril histórii. Hovorí sa, že žiaci na školách nevedia dosť o histórii preto, pretože sa o nej neučia na dejepise, alebo že sa o nej učia málo. Samozrejme, môže to byť pravda. Ja som sa s tým na strednej škole nestretol. My sme mali fakt výbornú učiteľku dejepisu, ktorá okrem tých pár strán, ktoré v učebnici hovoria o druhej svetovej vojne a o zle, ktoré sa vtedy dialo, tak nám sama prednášala veci z kníh alebo nám púšťala dokumenty. No a Milan, zase to bolo o tom spochybňovaní, že ona povedala zase niečo o druhej svetovej vojne alebo o nacistických zločinoch, tak on mal svoje výplody, ktoré on si vedel zase podložiť nejakými knihami, pretože sú aj také knihy. On si mal normálne pripravené zdroje, z ktorých si on čerpal na tých hodinách a viedli spolu veľmi dlhé diskusie. Ona samozrejme nebola tiež taká, že by ho zahriakla po prvej nejakej takej odpovedi, ale naopak sa snažila mu vysvetliť, že prečo ona učí takto, alebo že prečo je toto všeobecne uznávaný fakt o histórii, no len, že on si stále našiel niečo, čo mu on neveril a čo on vedel spochybniť sám sebe. Ono to bolo až také smiešne, lebo my sme to fakt brali najprv ako také nejaké rebelstvo, že je taký skôr drzý, že asi to má, ja neviem, to základnej školy a že je proste taký, že je nevychovaný. Ale potom sme pochopili, že on naozaj skalopevne verí tým veciam, ktoré tvrdia, ktoré si myslí. A že to nie je o tom, že chce len byť zaujímavý, ale o tom, že naozaj chce presvedčiť ostatných ľudí o tom, že on má pravdu. Keď do školy prišiel z Mein Kampf, tak ako to prebiehalo, alebo aká bola dohra? On si stále nosil nejaké knihy, lebo on napríklad na prestávkach najprv bol taký celkom s nami komunikatívny, ale potom postupom času už sa s nami veľmi nebavil, alebo veľmi málo, len keď bolo niečo nutné. Takže nosil si knihy a čítal si ich na prestávkach aj na hodinách, ktoré ho nezaujímali. Na dejepise dával pozor, alebo na dejepise sa prejavoval, ale ja neviem, matika a tieto veci, on si tam väčšinou čítal. No tak si raz donesol aj Mein Kampf a samozrejme my sme sa obzerali si tú knihu, lebo sme to v podstate nikdy nevideli, len možno niekde na internete na obrázku, lebo u nás, neviem ako to je teraz, ale viem, že vtedy sa bolo zakázané ju predávať. Takže on schválil, že ju niekde dostal, vravil vtedy, že z Čiech, ale neviem, či z internetu, alebo niekto mu ju poslal. No ju tam čítal a potom si to všimol nejaký učiteľ
tak sa to riešilo aj cez vedenie školy, čiže nahlásili to, že on má proste túto knihu a zavolali si od riaditeľne, ale neviem, o čom sa tam bavili, lebo to nám nepovedal, ale potom ju už nenosil. Mm-hmm. Čiže neviem, či už dočítal alebo čo, ale videl som ju párkrát s ňou. Ale jeho otec bol na audiencii v riaditeľni. A ono, podľa mňa taký dôležitý bod bol rok 2012, konkrétne v marci mám pocit, že keď vyhorela Krásna Hôrka. Mm-hmm. Vtedy už bola taká nejaká propaganda zo strany Kotlebu, ktorý ešte nebol nejaký celoslovensko známy politik, alebo veď vtedy ešte nebol ani v Banskej Bystrici županom. On si robil veľkú kampaň na Krásnej Hôrke, to vieme, on tvrdil, že on príde zbúrať s bagrami všetky tie osady tam a že on vykúpi tie pozemky a tak ďalej. No a Milan sa vtedy toho veľmi chytil. No lebo to bola pre neho tiež veľká téma, že Rómovia sú sami paraziti a že len škodia tejto spoločnosti a že sa ich len živí a nič nám nedávajú. Ale zase on to nerozprával tak, ako ja to teraz poviem, že sú paraziti, ale on mal 5-minútový monolog o tom, že prečo a mal milión argumentov. Čiže normálny človek niekde, keď ho počúva, tak si povie, OK, nebudem sa s tebou hádať, asi vieš, o čom hovoríš. Čiže on mal taký ten dar toho presvedčenia. No a vtedy už začal nosiť aj nálepky Kotlebu a tie zelené klasické a lepil si ich na skrinku najprv a samozrejme na zošity a takto. Tak tomu vždy niekto strhal, lebo to samozrejme je zakázané propagovať politickú stranu. No a keď to neprestávalo, tak potom riaditeľka si zavolala jeho otca a on tam bol v riaditeľni, aby sme tiež neboli tam s ním, čiže nevieme presne, čo sa tam dialo, len Milan nám vravel na ďalší deň, že jeho otec jej vynadal veľmi a že na nej nakričal a že proste bol k nej až pomaly agresívny. Ale on sa tým chválil, že bol k nej agresívny. On to nevravil nejakým súcitom. On práve, že bol z toho nadšený, že jeho to sa ho zastal a že vlastne stojí za ním. A že on vynadal tie riaditeľke. No a vtedy nepamätám si, že by Milan mal nejaké problémy s vedením. Čiže neviem presne, čo sa tam dialo. Aj zotrval v škole. Bol, dokonca maturoval s nami. No. Keď sme naznačili teda, že sympatizoval s Marianom Kotlebom, tak v tvojom texte aj stojí, že chodil byť Rómov. On bol zo Spišskej Belej, čo je malé mestečko za Kešmarkom, kde je pomerne veľká komunita rómskych občanov, aj samozrejme v Kešmarku a celý Spiš. Keď si Kotleba robil na tom kampaň, tak Milan už predtým dávno vravel o tých Rómoch svoje názory a svoje nejaké presvedčenie. A v podstate on bol za to, aby napríklad sa uzakonil farmársky zákon, že keď príde nejaký občan na pozemok tvojho domu, takže ho môžeš zastreliť. Také to mal vymysly. No a v tom Kotlebovi videl ako keby spriaznenú dušu. Že Kotleba rozprával presne to isté, čo nám Milan vravel ešte predtým, ako to Kotleba vravel verejne. Čiže kopírovali jeho retoriku? Podľa mňa sa tak zhodli. Že on ho síce videl ako nejakú inšpiráciu, ale nebolo to také, že by ho počúval bez toho, aby on bol o niečom presvedčený. Čiže oni sa podľa mňa zhodli v tých názoroch bez toho, aby o sebe ešte vedeli. On samozrejme v tej Belej mal kamarátov, ktorí boli podobných názorov a už sa utvorila taká nejaká skupinka a zároveň si v škole hľadal takých ľudí, lebo z nižších ročníkov tam mal tiež, najmä z tej Spišskej Belej a z Kešmarku, spolužiakov z nižších ročníkov, s ktorými sa tak zgrupoval. A v podstate na tom si on potom zakladal tú svoju najväčšiu ako keby kampaň, pretože tvrdil to, čo Kotleba vtedy, že najlepšie bude, keď zrovnáme všetky osady zo zemou, ale už nepúšťali sa ďalej do tých riešení, pretože nemajú na to riešenie, to sa ukázalo aj po čase. Lenže Milan mal také argumenty, že štát s tým nič nerobí, čo je v podstate pravda. Podľa mňa žiadna z vlád za posledných 12 rokov neriešila rómsku otázku ani zďaleka tak, ako by mala. A preto to bola taká pôda pre tých ich prívržencov. A tým pádom oni mohli prísť osi kde do dediny, ktorá susedila s rómskou osadou a stačilo, že povedali im, že majú riešenia a tí ľudia im uverili, pretože dovtedy nikto nikdy neprišiel s tým, že má riešenie. Tam si myslím, že vtedy, keby zasial štát, tak vôbec nemusíme dnes riešiť, že Kotleba má 12%. Žiaľ, je to téma, z ktorej sa vytlká dlhoročne politický kapitál. Vráťme sa ale k Mazurekovi. Pôsobil na teba ako študent strednej školy nebezpečne? To je taká zaujímavosť, že ja som sa ho nikdy nebal nejak fyzicky, lebo možno to aj tým, že som ho poznal predtým, ako začal tieto veci robiť a ešte sa vrátim k tomu byču Rómov, lebo on nám to spomínal. Ja si pamätám, že sme chodili vonku samozrejme s kamarátmi v Poprade a Milan občas prišiel za nami na aute. Väčšinou bol s tými svojimi kamarátmi, lebo oni chodili do tých istých podnikov, lebo
Poprad bol akože také centrum, takže chodili tam buď do Krnčiem, ale on väčšinou robil šoféra, lebo nepil a nefajčil. Milan bol taký, že fakt tieto veci, nie že odsudzoval, ale nikdy ich nerobil, neviem prečo. No ale chodil s tými kamarátmi a často sa tam vystatovali, že on bol s nimi niekde v nejakej osade, alebo že stretli v Bele nejakých Rómov a že oni ich zbili a že to je lepšie, ako keby mali oni byť bití Rómami. Čiže zase to bolo o tom, že on sa nebránil, on už bol útočný vtedy. Ale zároveň ja som sa ho stále nebal, lebo som ho bral tak nejak možno inak, možno tým fakt tým, že som ho poznal už rok predtým, alebo koľko, od začiatku školy. Takže nemal som pred ním nejaký taký rešpekt ako teraz, keď vidím iných extrémistov, alebo Kotlebo, s Kotlebom mám rešpekt, pretože ho nepoznám, neviem, aký je človek, ale nemyslím si, že Milan by bol schopný v tom čase nám niečo spraviť. Že on nebol taký, že by proti nám išiel nejak veľmi útočne, alebo keď sa s nami nejak pustil do konfliktu, tak to bolo čisto len slovne, že nikdy sa nám nevyhrážal alebo niečo. A napriek tomu do školy chodil ozbrojený. Chodil, pretože tvrdil, že to má na obranu a že on keď ide potom po škole niekde alebo pred školou, takže on môže byť napadnutý cigánmi a že oni ho budú byť, takže on aby sa bránil, takže mal aj boxer, potom aj obušky nosil. Možno sa iba bál, že príde tá tretia svetová, o ktorej rozprával intenzívne. Túto tému začal už v prvom ročníku a vtedy to bolo pre nás ako pre 15-ročné deti niečo wow v podstate, lebo vôbec sme si nemysleli, že by to mohol mysleť nejak zle, ale skôr sme ho počúvali s takým záujmom, pretože rozprával niečo úplne iné, ako sme počúvali či už z telky, alebo z rádia, alebo kdekoľvek, to nikto nikdy nevrával tieto veci a nám ako 15-ročným deťom fakt nemali sme odkiaľ vedieť, čiže on prišiel s takými vyplodmi, že Amerika zaútočí na Rusko a Rusi budú odpovedať jadrovými hlavicami a že bude tretia svetová a že vlastne vymrieme čo skoro. Ako nikdy nepovedal nejaký konkrétny dátum, ale povedal, že čo skoro, že do pár mesiacov to určite bude. Pochopiteľne nikdy mu to nejak nevyšlo, ale už sa k tomu potom teda nevracal. Nevedel si to asi ospravedlniť, ale nemyslím si, že by si to mal za zle, podľa mňa dodnes žije v takom presvedčení, že čo skoro príde nejaká svetová vojna. Tak celá fašistická terminológia a viera je založená na tom, že svet sa rúti do záhuby a že stále nám niečo hrozí a že stále sme v napätí a čakáme niečo, že to tu celé padne a iba oni to môžu zachrániť. Takže to nie je nič nové. Aké mal podľa teba Milan Mazurek zázemie doma? Zase sa vrátim k tomu vzdelaniu, lebo veľa sa hovorí o tom, že štát zlyháva pri vzdelaní. Deti by nemohli mať takéto názory, ako má Mazurek, bez toho, aby to mali doma pokazené, alebo aby mali doma niečo zle. Pretože my, keď sme s ním začali chodiť do školy, tak sme samozrejme z nejakej časti začali ho počúvať a začali sme rozmýšľať nad tým, že či nemá pravdu, lebo sme proste mali 15 rokov a v tej dobe človeka ovplyvní čokoľvek. Lenže keď sme prišli domov a začali sme sa o tom baviť s rodičmi, tak nám proste vedeli vysvetliť, že prečo to tak nie je a že proste to proste nie je cesta, ako by sme mali rozmýšľať. Lenže potom sme zistili, že Milan, v podstate ten jeho otec, bude veľmi podobný. Nikdy som sa s ním nerozprával, nechcem ho hodnotiť, ale z toho, čo nám vravil Milan, tak mám pocit, oni boli rozvedení, jeho rodičia. On žil s otcom, o mame veľmi nikdy nerozprával, no a toho teda rozprávania alebo z tých nejakých sprostredkovaných zažitkov, ktoré nám on vravil, alebo z toho zažitku v škole s tým jeho otcom, tak mám pocit, že bol veľmi podobný s myšľaním a že tam bola najväčšia chyba. Pretože keď má človek doma podporu v tých myšlienkach, ktoré si upustí kdekoľvek, tak potom kto ho má zastaviť? Prečo by mal počúvať nejakých neznámych ľudí, ktorí sa mu snažia vysvetliť, že to nie je správne, keď mu otec doma povie, že to je správne? Čím sa živil jeho otec? On bol podnikateľ v Spiskej Belej, taký miestny. Mal ten obchod s elektronikou a potom robili e-shop. A to je tiež také úsmevné, lebo Milan, čím bol starší, tak rozmýšľal aj tak nejak prakticky nad peniazmi a nad živobytím. On bol dospelý skôr ako my, lebo keďže bol starší o ten rok. No a on vymyslel ten e-shop a viem, že nakupovali v Polsku nejakú elektroniku. Neviem odkiaľ, ani som to nejak neriešil. Ale viem, že si pamätám, že celé hodiny v škole vypisoval falošné pozitívne recenzie na Heureke a to potom bola, mám pocit, aj kauza z toho, že sa k tomu niekto vrátil po rokoch, ale dnes si pamätám, že ešte mu jeden spolužiak pomáhal, lebo toho bol kvantum, čo sa tam nahádzalo a zároveň, keď sa tam objavila nejaká negatívna, tak tam písal po to, že to vôbec nie je pravda a nejak to tam, že to potom sa aj riešilo, že utočil na tých recenzentov. Myslím si, že toto je taká stabilná praktika vybraných voličov, vybraných strán, tráviť veľa času na internete. Len tiež neviem, ja mám pocit, že keď sme začali do tej školy chodiť, ja si nepamätám, že by
niečo také bolo. Možno som bol príliš malý na to, aby som to vnímal, ale my sme preto ani nebrali ako hrozbu to, čo Milan hovorí, pretože nám to hovoril medzi 5 ľuďmi a nebolo to také, že by dal niečo na Facebook a mal tam 5000 lajkov. Čiže ja som to vtedy, ani my sme to nebrali ako hrozbu, pretože sme to nevnímali v takom celospoločenskom nejakom hľadisku. Ani tie hoaxy a tak ďalej, asi to ani nebolo také rozšírené vtedy, mám pocit. Ale vôbec sme na to nepozerali tak, že to môže o 5 rokov uchvátiť, ja neviem, koľko tisíc ľudí na celom Slovensku. Brali sme to ako také nejaké jeho výplody, ktoré si môže rozprávať akurát tak medzi kamarátmi, ale absolútne mi nenapadlo, že by mohli ho počúvať davy. Stretol si sa po skončení školy s ním niekedy ešte, alebo? Vôbec nie. My sme mali stretávku samozrejme nejakú po 2 rokoch, ale my sme sa stretovali aj častejšie ako kamaráti do strednej, ale keď sme mali takú väčšiu, tak si pamätám, že my sme sedeli v jednom podniku. A v ten istý čas on išiel do iného s nejakými dvoma spolužiačkami, ktoré sa s ním teda chceli stretnúť, ale on nechcel ísť za nami už. Mm-hmm. Čiže už to bolo také, že ani on sa nechcel stretnúť, ale my sme ani netrvali na tom, aby prišiel. A ozval sa ti po publikovaní tohto blogu? Absolútne ani mail, ani správa. A mňa aj v redakcii šéfka upozorňovala na to, že prídu hejterské správy a bude mi možno zvoniť telefón alebo prídu maily. Ale dodnes za tie 3 dní som dostal jedinú správu na Facebooku o tom, že koľko som zobral Petro Šekelov za to. Ale absolútne žiadna nejaká vyhrážka a žiadny nejaký nenavistný podton niečoho. Čiže som bol v podstate aj prekvapený tým, že nikto taký sa neozval. Ale možno to pripisujem aj tomu, že som nešiel tak útočne do ňoho. Lebo keď si pozrieme napríklad statusy, ja neviem, Arpada Šoltesa, ktorý naozaj občas agresívne útočí nielen na Kotlebovcov, ale aj na ich voličov, tak oni samozrejme, to je pre nich taká úrodná pôda, lebo oni sú doma v týchto útočných veciach, ale ja som sa snažil to vyjadriť naozaj tak mierne a vyjadriť len také rozumné argumenty, ktoré môžu ma obviniť akurát z toho, že klamem, hej, tak to je jasné, hej, ale nemyslím si, že by mohli mi vyčítať niečo z toho, čo som tam napísal, tak ako vyčítajú napríklad Arpadovi. Koľko vás bolo v triede? 21. No keby ťa obvinili z toho, že klameš, tak stále máš ešte ďalších svedkov. Stále mám. No a my sme boli taká zaujímavá zmes tej triede, lebo mali sme aj Rómku v triede a zároveň sme mali aj chlapca, ktorý bol homosexuál. Mm-hmm. A jemu sa samozrejme Milan vysmieval, ale my sme tiež najprv brali posmešky ako 15-ročné deti, sme tomu nerozumeli, potom to prestalo. Ale hlavne s tou našou spolužiačkou, ona tiež bola z východu a bola rómskeho pôvodu, tak s ňou mal vážne debaty a s ňou po sebe aj kričali, ona bola veľmi taká nešťastná z toho a často ona bola tá, ktorá vystúpila, pretože samozrejme nebude počúvať, keď on rozpráva veci o tom, ako všetci Romovia sú paraziti a ako všetci sú zle, pritom ona bola z veľmi slušnej rodiny a veľmi také až zámožnej rodiny. Čiže nemohol on nepovedať, že je nejaká špinavá cigánka, alebo tieto jeho výrazy teraz používam. No ale on to tak generalizoval a ona sa mu snažila vysvetliť, že to proste nie je. Takže samozrejme v tých osadách sú hociakí ľudia, tak ako sú hociakí ľudia medzi bielým obyvateľstvom. Ale nemôže to tak generalizovať, ako to on robil. V tejto strane vidia svet výhradne čierno-bielo, takže bolo by možno aj prekvapením, keby tá retorika bola trošku iná. Zhodou okolností o týchto dvoch prípadoch, ktoré si mi spomenul, o rómskej spolužiačke a o gejovi spolužiakovi, viem aj od dvoch ďalších ľudí, ktorí sa mi ozvali. Ja ti ďakujem za tvoje rozprávanie, za to, že si publikoval svoj blog, lebo je to veľmi statočný krok. Ja tiež občas lavírujem, že či to, čo robím, ma nemôže ohroziť, ale je to potrebné. Ja som to ani nebral tak, ako že by som sa nejak prekonával v takej odvahe. Ako som vravel, mal som pocit, že mal by som povedať to, čo si myslím, lebo málo kto to vie, keďže Milan si už teraz veľmi dáva pozor na to, čo povie aj na tých mítingoch. To sú síce nejaké veľkohubé vyjadrenia, ale nikdy si nedovolí použiť priame nadávky alebo nejak neviem koho obviniť, lebo už teraz nie je to fašista, už teraz nikto si nepamätá, ako Kotleba chodil v hlinkovej uniforme po námestiach. No pamätáme si to všetci. No, ale oni si to už teda nepamätajú. Oni sa snažia nás presvedčiť o tom, že to nebola pravda. A tým pádom Milan medzi nami vedel povedať čokoľvek, pretože vtedy sa nemusel bať o to, že ho niekto za to bude diskreditovať. Čiže mohol byť taký otvorený, akým naozaj je, alebo bol. Ale zároveň si myslím, že ten jeho prerod, to je moja teória, že veľmi ovplyvnilo aj to, že on si začal píchať steroidy. Neviem presne, v ktorom to bolo ročníku, ale vtedy už začal aj tak vyzerať, ako vyzerá teraz. A vtedy už aj s ním bolo čoraz menej možné nejak diskutovať. Neviem, vôbec nie som nejaký chemik alebo nejaký lekár, ktorý by mohol povedať, či to má na to vplyv, ale možno to bolo jedno s druhým, lebo zároveň ako už bol takým
väčším prívržencom kotlovu, tak si začal píchať steroidy, lebo ho nebavilo len tak cvičiť a naberať prirodzenou cestou, tak išiel takovoto. No. Je tam veľa dôkazov, že to má vplyv na správanie človeka, odborných. Kotlebovci majú naozaj veľmi dobrý právnický tím. To je verejné tajomstvo a zároveň si spomeniem aj na výrok Mariana Kotlebu z minulotýžňovej debaty na Hrane v televízii JOJ, kde sa ho oponenti pýtali na nielen Milana Mazureka, ale aj na mnohých ďalších, ktorí sú buď odsúdení, alebo majú nejaké delikty vo svojej histórii a Marian Kotleba povedal, že všetci sú to ľudia, ktorí sa ponaučili zo svojich vlastných chýb a teraz sú to lepší ľudia. To je jeho názor, alebo nie názor, to je jeho nejaký argument samozrejme. Ale ja som videl len to, ako Milan išiel k horšiemu. Vôbec nie nejak k lepšiemu, lebo ja si myslím, že v tom prvom ročníku pre mňa bol fakt kamarát, alebo nie nejaký najlepší kamarát, ale človek, s ktorým som vedel pokecať fakt o čokoľvek, vedel by som mu povedať o frajerkách, o rodičoch, o čomkoľvek. Nebol som nejaký, nechodil som s ním na pivo každý deň, ale nemal som s ním nejaký väčší problém, kým až nenastali tie veci, ktoré nastali. A si myslím, že teraz by som s ním absolútne nevedel povedať ani jedno slovo. Čiže nemám pocit, že by to viedlo k nejakej náprave jeho, práve naopak, pretože už je obklopený len ľuďmi, ktorí majú úplne rovnaké názory ako on a už absolútne nepripúšťa nejakú druhú stranu. Vtedy, keď bol v tom našom kolektíve, tak aspoň diskutoval o tom s nami. Pretože bolo tam 20 ľudí, ktorí neboli ako on a ktorí mu vedeli povedať nejaký, aj keď sme nikdy s ním asi nevyhrali debatu, pretože on si stále našiel nejakú svoju konšpiráciu, ktorú to uzavrel, ale aspoň sme s ním debatovali. Ale teraz nemám pocit, že by on išiel do nejakých diskusí s ľuďmi, ktorí majú úplne opačný názor ako on. A zároveň ja mám taký pocit, že vtedy, keby sa zakročilo či už voči Kotlebovi alebo jeho prívržencom, vtedy, keď chodil v tých hlinkových gardistických uniformách, keby vtedy štát rázne povedal, že toto nie je správne a že je to protizákonné, tak neverím tomu, že by sa našli tí voliči, ktorí si teraz majú. Že by sa našli ďalší 100 ľudí, ktorí majú teraz v strane. Lebo Kotleba, Mazurek je už teraz tiež osobnosť, ale vtedy bol Kotleba v podstate sám osobnosť, sám tvár. A bez neho by v podstate nič z toho nevzniklo. Uvidíme, čo sa bude diať po voľbách. Každopádne dávaj na seba pozor a v sobotu šťastnú voľbu ti želám. Ďakujem veľmi pekne ešte raz za pozvanie.